Litujú ty ubojí pitomečky na dálnici. Plyn, brzda, klaxon, plyn, brzda, klaxon, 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 facka, plyn, plyn, plyn. Chlap tam išiel. Kde? V protismere. Absolutne nič nebolo vidno. Prečo? No. A kde? Po ceste? No. A kde? Tu na tejto strane. No nevie, ako si sa tam objavil. Dobre, vie to, dobro, že len tváril. Poď. Poď. Rozabrať rýchlo, pretože sa postavil okamžite k lopte a nechal sa upozorniť dánskym rozhodcom Jakobom Keoletom, takže Tornstra je už pripravený. Čo ty robíš? Čo húkaš? Pozor,
kto iný? Robin van Persie. Jeho meno spomíname čoraz častejšie, bol tým mužom, ktorý teraz lavičkoval, ale lopta skončila v náruči brankára Igora Šemrinca, pretože presne do stredu bránky sledovala, ja som myslel, že odbočí a pôjdem ďalej, ale tam by mi išla.